Ahojte, vítam z Novilika. Dneska sa práve nachádzam s Jarkom Farkom, Hande Kandos a Hanke Tengedes. A ideme dneska do skateparku z Liu a natočím, ako ten skatepark vyzerá. Pojazdíme tam, máme na to iba jednu hodinu, takže budeme sa ponáhľať a robiť triky len tak všelijak. Bude to úplne random videjko, ale je to nový skatepark, ktorý je postavený pri Českých Budejoviciach asi 10 minút, takže kto chce, tak tam môže prísť. Adresu tam napíšem do popisku videa. Servus, vítajte u nového videa. Ja som Tomáš Buci a nachádzam sa v skateparku Zliv. Je to skatepark na jižnej Koreji, v jižných Čechách. A je to tady fakt super. Tak dám teraz nejaké serky s novým tričkom z Kučo. Tak dáme si najprv takú serku, dáme si pumpboxík, radius, potom zaprosíme vzadu. Uvidíte celý skatepark, vám to natočíme. Jirka sa bude rozbiehať. Ide ešte v radiuse, krásny drop. Drop in. Backlip. Fanbox, 36 bar. Radius. Fuebel. Trošku to klouže ty kolečka, co? Trochu. Prosíme se na tu spinu, s tým zdevapom asi. Okay. No je to lepšie. To co už hýlíme dál, nemohu rýchlo za to. Jirka tady natáčí skatepark review dronem. Nemám rýchlosť! Musím viac vyskočiť, lebo sa tak trochu zle vykopáva, keď to není popping. Ale je to... Je to aj tak super. Len potrebujem viac vyskočiť. Potrebujem podporu na dodanie sily a lásky mému telu. Takže teraz tam dáte like a keď tam teraz dáte, tak ho teraz dám. Počkám 2 sekundy kľudne. Už verím, že tam je, takže ideme na to. Let's go. Ten bol dobrý, kámo. Jo. Čiže batr? No, more. Je, zdávej. Jo, tady Štěpána Ševčíka. Schválně zkuste napsat do komentáře, jak se tenhle trik jmenuje. Niklas, you have any message for Tomas followers? Follow him. He's okay guy. Okay. Niky říká, že máte všichni sledovat Toma. Wow. Zás na tu ruku narazenou. Mrdá to. Takže Bochy, čo je vlastne jazdec z Rakúska, pôjde niečo, nejaký prvý trik. Ja ho backupnem a dám tam asi flip, alebo rovno flip bar. Takže uvidíme. Hop.
zase som si udrel tie ruky tým barspinom. Tak, a teď si všichni pamatujte, že nejdůležitější je bezpečnost. Tomáš Buci mě přeskočil sátem vzad. Šíleme. Musím dať ten downhill do degrepu, mám trochu šmíka. Fajnové, to tu šmíká, že? No hej, pána to vyzerá otrasne. This guy is not afraid of sliding on his skin, what the hell? Bochy, back up me! Vamos! 100%. Oh no. Yo! Yo! Niklas! Camera set. What the fuck? He did. Yeah. Bro, can't no more. Bro, he can't no more. Woo! Bend down. Where are you from, nigga? Just. Slovakia! A dáme ešte rýchly bohoráč a idem. Dáme tu bohoráč. Ďakujem.
Bofilo! To bylo všetko z tu parku. Děkujeme, že jste se dívali. Zelovicin. A jak se to volá? Zliv. Zliv? Zelovicin je pohodně názov, takže... Můj také kratší... také kratší videjko, protože... Sorry, to je kvůli mě, nemáme čas, musíme jít zpátky do Brna, no. Volím tu necelou hodinku, no vlastně hodinu a 10 minut. A předtím jsme jazdili ještě půl hodinu. Takže... Nemali sme veľa času na natáčanie, každopádne pokiaľ sa vám toto video páčilo, nahoďte like, odber, komentár, zdieľajte medzi kamarátmi a nahoďte mi odber. Dívejte sa na to, pretože ten content stojí za to. To je ono a za chvíľku budem mať 3000 odberov, takže subscribe. Vidíme sa na budúce, nazdar.